Sú tvrdohlavé, nechcú ísť a boja sa väčšinou. Staršie ovečky vyšetrenie sonoprístrojom už absolvovali. Pre tie mladé je to ale premiéra. Niektorí idú prvýkrát, tak sa boja. Na farme v Dlhom nad Cirochou chovajú dokopy viac ako 1200 oviec. Graviditu zisťovali u polovice z nich. Vyšetrenie je dôležité na to, aby mohli kotné ovce oddeliť od ostatných. Robíme tu sonografickú diagnostiku gravidity u oviec a oddeľujeme, ktoré sú gravidné a ktoré nie sú gravidné. Čiže táto nie je gravidná, takže ju označíme minuskom. Každá má svoje miesto, ona ujde do toho boxu, aby nemohla potom uniknúť. Podľa sonografického vyšetrenia bude mať jahniatka zhruba 60 až 70% ovečiek. A v strede obrazovky vidno placentómy, takže je gravidná. Napravo, v pravej časti obrazovky vidíte rebra plodu. A teraz aj pohyby, ako sa hýbe. Prístroj na určenie gravidity alebo kotnosti oviec slúži prakticky nám ako výpomoc pri tom, aby sme vedeli odstraniť stádo, ktoré je teda kotné, ktoré nie je kotné, tým, že robíme prakticky umelú synchronizáciu, teda umelé pripúšťanie oviec, aby sme robili celoročné dojenie. Čiže aj v decembri prakticky budete mať ovčie mlieko a ovčiu hrudku. Ovečky, ktoré zatiaľ nie sú gravidné, pripustia v auguste ešte raz. Z ich mlieka sa potom vyrobí známa májová brinza. Táto farma dokonca získala prestížny certifikát Zlatá ovca. Ovčie výrobky tu robia tradičným salašníckym spôsobom. Vyrábame tu ovčiu hrudku, tradičnú ovčiu brinzu, parané syry ako korbačiky, bačovské uzličky ochutené sú našou výbornou špecialitou. Pokúšame sa vyrábať aj zrejúce syry. Z Dlhého nad Cirochou Katarína Kleknerová, televízia JOJ.